Naše putovanie dnes začíname tak trochu netradične, v staničnom bufete v Košiciach. Za chvíľu sa vydáme na cestu do Banskej Štiavnice cez Plešivec a Žiar nad Hronom. Naša Kristýnka. Áno, a veľmi sa teším. Tešíme. No. Tak uvidíme, čo nám to prinesie. Je sobota, 9. august 2014, odchádzame z Košíc cez Plešivec, Zvolen do Banskej Štiavnice. Začali sme v staničnom bufete v Košiciach, tak pokračujeme v staničnom bufete v Žiari nad Hronom. Čakáme na autobus do Banskej Štiavnice. Asi si tu urobíme nejakú fotku na pamiatku. Čo povieš, Kristýnka? Áno, pravda, že aj zo Žiaru nad Hronom. Tak sme v Banskej Štiavnici. Je sobota podvečer. Vydali sme sa na malú exkurziu po historickom centre Banskej Štiavnice.
A zase sme v krčme. Nič nové. About my love, about the weakness of our both. You know the ways to rise. All that I do now, all that I do now. I'm doing it so let go. I'm so excited for other people. Only on your heart to tell us. Say how goes that goes. Oh, tell me I'd let me know. Only our time was enough. I swear you would still be here next to me. Situation. Ďakujem. Wake up in the night. People are freaking out from many questions. But I'm afraid I already know your answer. Might spin when I think about what I see. I want something, but I don't want to take responsibility. The more I want to forget, the more I want to curse. The more I want to forget, the more I want to curse. Do it again, or I'll just go for the rest of my life. Do it again, try. It should be obvious this is just a price that needs to be paid. Do it again, or I'll just go for the rest of my life. Do it again, try. Do it again, or I'll just go for the rest of my life. Do it again. V ďalšej krčme. Ale je to super. Je tu super, máme aj skôr mesiaca. Je nedeľa, 10. august. My sme sa vybrali na veľkú túru. Taxikom sme sa vyviezli k jazeru Klinger a ideme relaxovať. A
Tu je jazero Klinger, v mojej kráse. Pochopiteľne hneď sme si našli aj krčmu. Kristinka je o svojom živle. Voda vynikajúca je. Aj to ma osviežilo. Tak, treba trošku. Fantasticky, hej. Taká voda, to sa nedá ani opísať. To sa aká naráda ružina, ale super voda, hej. Dobre, Kristinka. Teraz sme pod tajchom Klinger a ideme spiatky do mesta. Tam niekde je Kristinka. No hotovo, prezlečená. Môžeme ísť. Toto je prepadový kanál z Tajchu Klinger. Rozhodli sme sa špárať do bane s Kristinkou, teraz práve v nedeľu. Možno za to dostaneme aj nejaký príplatok, však Kristinka. No, mali by sme 100%. No, vyzeráš teda fantasticky v tom. Aj ty. Obidvaja vyzeráme. Takí No, ako takí praví baníci. baníci. No, sme zvedaví na ďalšie zážitky. A zošli sme ku štvoni Bartolomej. To nás asi čaká vstup do tmy. No, pri mojej výške to bude dvojnásobný zážitok. Čo povieš? Aj ja si mysleli. Budú to sťažené podmienky. No veru, no. Moja hlava si príde asi na svoje. Bartolomej, je to vlastne bočný vchod do tej šachty Ondrej. Tá šachta Ondrej vlastne má ústie tam, kde sme sa obliekali, tak vlastne chodili tie klietky do podzemia. V tejto štvoni sa ťažilo od toho konca 16. storočia až do roku 1910, kedy baňu pre nerentabilnosť zatvorili. V prevažnej miere sa tu ťažilo striebro a zlato. Najviac sa podarilo baníkom vyťažiť v polovičke 18. storočia. Vtedy za jeden rok vyniesli z útrob zeme až 27 000 kg striebra a
a okolo 680 kg. A výdatnosť tej žily sa pohybovala 5 až 7 gramov z 1 tony. Pristavíme sa pri kaplnke, kde sa baníci zvykli ráno zastaviť. Keďže boli pobožný národ, tak by sa vlastne modlili, aby z tej bane aj šťastne vypárali. Takže ideme na to, Kristýnka. Ja som myslela, že vyjdeme india, tak aj vyjdeme. Veru. Čo to 7 km z 7 stupňov teploty. Prežijeme. Keď vyjdete hore po tých schodoch, tam je umiestnená expozícia toho elektrického krabáka, čo ste videli vo filme, ak máte záujem, môžete sa ísť pozrieť. Keď budeme pokračovať potom ďalej, tak tu sú umiestnené kaplnkou pamätné tabule významných osobností čias Rakúsko-Uhorska, pretože tieto bane patrili Rakúsko-Uhorskej monarchii. Jednotliví monarchovia sa chodili na pravidelné návštevy. A keď taký monárka prišiel na návštevu, tak spravili takú pamätnú. To máme ďalej. 100% vlhkosť. Teraz sme pri šachte Ondreje, teraz ideme týmto lezným priestorom dole. Tie schody sú šmiklavé, tak ale všetci. Teraz sme sa vlastne dostali na ten druhý obzor, obzor Ján. Ako vidíte, táto časť štvoľne je troška širšia, pretože slúžila ako nárazisko. Tu sa vlastne narážali také hunty do šachty, ktorú vidíte tam. V nej sa vlastne pohybovali tie klietky a do tých klietok sa narážali tie hunty a vyvážali sa na povrch ruda. Tu sa v baniach vlastne postavila hranica z dreva, tá sa zapálila a postupne ako sa ten oheň rozháral, tak zobíral tú rudu. Tá ruda práskala, po prípade sa to ešte polialo studenou vodou, tak ešte väčšmi to popráskalo. Tak sa to tým baníkom ľahšie rozpojovalo. V vodnej kolesa kvôli tomu bol tu v Banskej Štiavnici vytvorený tzv. Vodohospodársky systém. Je to sústava umelých vodných nádrží, tzv. Tajkov, ktoré vlastne zachytávali povrchovú vodu. A tá vlastne slúžila, tie tajky slúžili ako zásobáreň na pohon strojov. Povedať, že permoníci boli podplatiteľní, čiže keď im dali niečo, 60. Permoníci zase na oplátku ukázali silu, kde si ho mali kopať a nekopali neúčne. Teda uvidíme za chvíľočku. Potom pôjdeme do Štvornú Bartolomeju. Toto je permoník. No takže exkurziu v bani máme za sebou, však Kristýnka. Áno, Ale stačilo raz v živote, nie? stačilo. Nechcela by si byť Nie. baničkou. V žiadnom prípade. Stačilo, ale bolo to krásne. No. Asi pôjdeme, lebo hrmí za nami niekde. Aby sme nezmokli, Tak ideme do Šťavnice. Náš nedeľný program zakončujeme samozrejme v krčme pri kávičke. Myslím, že tento deň bol dosť bohatý na zážitky, však Kristýnka. áno, Kde sme všade boli, skúsil si nejak zhrnúť. boli sme na kúpalisku, Na tajchu Klinger. na tajche Klinger. Klinger, áno, Klinger. A potom v Banickom múzeu. V Bo- šachte a tak ďalej. Toto bolo najlepšie. Potom sme mali obrovský obed. Potom sme mali obrovský obed, čo sme nevládali zjesť. No a to je Bol teraz. veľmi dobrý a teraz sme na kávičke. Ešte si urobíme nejaké zásoby na zajtra a zajtra hura na sitno. Áno, teším sa.
Je pondelok, 11. augusta, chystáme sa na sitno, Kristinku prekvapíme pri raňajkách. Dobré ránko. Dobré ránko, Kristinka, dobrú chuť. Ďakujem, ja už papám bez pusy. Takže tu na dneska raňajkujeme. To je naše bývanie, exteriér. Spredu. To je naša ulica, Ľudovita Štúra. Z jednej strany a z druhej strany. No teraz sme v Ili, tak kde je Ilia? Tu je Banská Štiavnica hore. Ilia je hneď tu a my ideme na Sitno a to je hneď tu. Tak blízko. No to sa zdá, vraj 90 minút, no. Uvidíme pre koho. Takže toto je Ilia. To je materská škôlka. Toto je Sitno tam v pozadí. Pamätník, ale nevieme aký. No takže je to pamätník SMP. Na Sitno sme si stopli tento mini traktor, aspoň časť cesty nás odvezie von z Ili. Náš nový dopravný prostriedok. Tak, štartujeme. No na pivko, ale hej, jasne. Zbieram len hríby, milosť.
Kristýnka, čo tam máš? Z hory sa ozvalo, že kráľovského hríba. No, tu máme hríby kráľovský. Krásny. Stačí? Stačí. Aj ten je krásny. Kristýnka, už prichádzame ku hradu Sitno. Už sa blížime k cieľu. Bez nejakých stresov. Počasie je také akurát na túry, trošku pod mrakom. Ale nie prší. Je to tu pekne upravené, hrad je tu s týmto smerom. Toto je nečakaný pohľad na hrad Sitno. Kristýnka, do týchto priepastí zhadzovali panny. Hej. A to iba také panny, ktoré chceli ostať panami, vieš, také zhadzovali. No, sme na samom vrchu Sitnianského hradu. Tak, Sitnianský hrad sme si popozerali. Hradná pani bal kufre, ideme na vrch Sitno. Posledné metro pred vrchom Sitno. Ešte nie je ani 12 hodín a sme hore. No, Kristýnka, tak už sme skoro hore. Sa nám to podarilo. Ale nebol to problém. No ale my ideme ľuďanko. Áno. Takže panoráma do Sitna.
Toto tu vprede je iná dedina. Ja, tu je. Štefukov. Toto tu asi bolo. Hej. Štefukov. Ja viem, ty stále. Sa ešte porozhľadneme naposledy po vrchole. A pomáhali sa vydáme k Počúvateľskému jazeru. Asi tam niekde dole. Máme ešte nádhernú vyhliadku. Krásna panoráma. Ježiš, jak na dlani všetko. Na tú luku, to je Tatárska luka. Tam dole je počúvadlo. Nie. Tam za tým malým hrebeňom. Aha. No, tak to je to krásne. Nádherné ticho. A teraz už naozaj odchádzame zo Sitna. Lúčime sa aj s krásnou vyhliadkou. Dole nás čakajú schody. No, takže po schodoch dole. Neviem prečo na každý kopec nejdu serpentíny, teda schody. Je to celkom pohodlné. Tak sme pri Počúvateľskom jazere. Kristýnka išla objednať čočovicovú polievku. Kúpe sa nám aj Miloško, takže je vodička teplá. Počkaj.
Pláve ako taký vodníček. Aj ma odchoď popri to. Zeli sme vám závideli. Môžeš 10 krát. Dobre, že nie, lebo inak by si nešla do auta. No, už vychádza von. Už toho má asi dosť. Tak ako, Miloško? Dobrá vodička? Červený pedál. Kristýnka, ako zase vidie to, čo natočila, zvedavá ako opica. Tak si to dopadlo dobre. Ale určite áno. No aj toto patrí k dovolenke. Aj toto patrí k dovolenke. Dnes je útorok, na kúpanie to vôbec nevyzerá. Sme chceli ísť pôvodne na počúvadlo, ale zmenili sme trošku plán, takže pôjdeme z Banskej Štiavnice pešo do Banského Studenca. Tu sa pomotáme okolo jazierka. Potom pôjdeme do Svätého Antona. Cestou pozbierame nejaké huby. A potom už uvidíme buď autobusom alebo pešo do Banskej Štiavnice nazad. Toto bude taký kultúrno-poznávací zájazd. V Svätom Antone tam sa môžeme zastaviť v kaštieliku, v múzeu. No a ďalší deň bude za nami. Kristýnka, si spokojná s takým programom? Pravda, že verím tomu, že to bude ďalší pekný deň. Ale určite. Takže ideme na to. Áno. No tak, takéto bedle sme tu nechávali, lebo sa nám ich nechcelo brať, pretože sme ich nemali ako spracovať. Aj na začiatku. A je ich tu plný les. Tento les je plný bedly. Keď ideme ešte do Studenca a potom ešte do Svätého Antona, tak neviem, ako by sme z toho donesli kašu asi. Na začiatku túry sme. Tu sa musím na chvíľku zastaviť, aby som... No, musím niečo povedať, že Kristýnka si myslí, že sme zablúdili cestou do Banského Studenca. Nie, nezablúdili, len ideme trošku netradičnou cestou. Takže... Nič nové? Akože nič nové, no tak... Netradičnou cestou? Tak, nie je to boj o prežitie, je to len trošku akože... dobrodružstvo. No, tu už vidieť stopy civilizácie. Dokonca aj počuť. Takže niekde sa asi dostaneme. No poď, Kristýnka, poď. Niekde dojdeme. Nás idete fotiť, my sme není fotogenickí. Nie, to ja pred vás,
Video si robím, že kde sme boli. Si robíme taký záznam. No tak treba si kamerovať. Ten ma strajko myslí, jak ja. Však Kristinka, Ešte, že sme našli, stretli takých dobrých ľudí. dobrých ľudí. Ja moju cestu, to Banský studenec. Sme vo Svetom Antone v starom hostinci, kde sme sa dostali vďaka dobrým ľuďom, ktorí nás sem odviezli. Sme neuveriteľne hladní. Starý hostinec, tak sme sa tu najedli skoro na Špeňovu, na Praskline. Ja som mal takú chuť na pravé slovenské Mexice fazule a no, nič moc. Stačila veľká malá kofola, zajeme perníkom a budeme najedení, tá Kristinka. tak, presne tak. Daj si milosť. Ešte stále nie som schopný súvisle hovoriť a neviem si chcem spamätať. No a tá ponuka tiež nebola nič moc. Tak ahoj penzína reštaurácia, starý hostinec. Nikdy sem neprídem. Na prehliadku Kaštiela odchádzame hladný z perníkov v kuse. Dnes sme konečne pri Kaštieli v Svetom Antone. Uvidíme, ako bude vnútri. Dúfajme, že to Čo nové uvidíme. Vidíme odtiaľto aj naše sitno. Kristinka ako hradná pani to ide skolaudovať hneď. Viac nám asi natáčať nepovolia, iba tu na dvori. V expozícii sa asi odpojíme. Tak o 4 minúty ideme, nesmie sa tam fotiť, nesmie sa tam kamerovať. A tak potom si urobíme fotku tu na vonku. Tajne natáčame. Sebe je to úmysel. Ešte do 15. augusta je v Bratislave veľká výstava, na čom sedela Európa. Možno, že ste o tom počuli aj v novinách, v televízii, v rozhlase do Sapo, ako sa povie v úvodzovkách Milelo. A je tam veľká výstava, na čom sedela Európa a na tejto sedacej súprave určite sedela Mária Antoaneta a možno, že aj Mária Terezia. Nábytok je darom Márie Terézie svojej dcére. Mária Piesníkov. Sice máme tu dve také dievčatá, chlapec myslím, že nie. Všimli ste si, čo mal v tej prvej miestnosti ten malý rytier na sebe nemali. Ten veľký rytier na sebe. Čom bol oblečený? No, čo mal na sebe? Také lekové brnenie. A keď si všimnete týchto dôstojníkov, im brnenie chránili len druhú časť. Egin sa rozkryje tiež kedysi, takisto ako týchto dôstojníkov. Skončili sme prehliadku Kaštiela.
Niečo sme tam tajne nafilmovali. SBS-kari nás nechytili. Tak ideme niekde na kavičku. Keď stihneme. Dnes je streda, toto je náš včerajší úlovok našej takej túry blúdivej. A dnes vonku prší, tak čo, Kristýnka? Skúsime na Kalváriu, nie? No, na Kalváriu, po prípade do Zvolena. Program si proste urobíme. Áno. Neodradí nás ani dážď, ani Nie. zlé počasie, nič. Nič. Miloško. Dobre, tak ideme. Tak začíname našu Kalváriu, poputovanie, či naše putovanie na Kalváriu. Ako ináč, no tak samozrejme, že sa v krčme, áno, kde by sme inde boli. Vonku prší. Napriek tomu, že prší, sme sa vydali na Kalváriu. Takže toto je prvá najväčšia kaplnka. A my ideme ďalej na Kalváriu. Ahoj, foťák. Kristýnka, pozeráme sa teraz z vrchu Kalvárie na Staré mesto. Tak tam pred nami rovno je hlavná ulica smerom do kopcov, do tých mrakov. Nový a starý zámok. No, nový vidno. A starý. Starý. Vidíme ho? Vidíme. Vidíme? No toto je hlavná ulica. Smerom dole. Ktorá sa nám potom stráca hen tam za tým vysielačom. Objavuje sa nám až dole. No, toto už vidíme sídlisko Drieňov. Áno. A hlavný kostel na Kalvárii nás akože trošku sklamal. Však, Kristýnka, nie je to to, čo sme si predstavovali. Je v najhoršom stave z tých všetkých tu. No ale vidno, že sa rekonštruuje predsa len. Teraz tam mám Kristýnku s pekným pohľadom na Starú Šťavnicu. A ešte sa pozrie na mňa kvôli fotke. Prestalo nám pršať. A proste oplatilo sa sem ísť za tohto počasia.
takže opäť absolútna hmla. Sme to vystihli, pohľad. A teraz už by sme nevideli nič, iba mlieko. Posledný pohľad na Kalváriu. Dnes sme si dopriali obed v azijskej reštaurácii. Sme mali ostro pikantnú kyslú polievku, vynikajúcu. A teraz neviem, ako sa to volá, čo tam máme. Ani neviem. Ďakujem pekne. Vieme. Vyzerá to ako... Po dobrom azijskom obede ideme trošku zase blúdiť Banskou Štiavnicou. Našli sme tu takú uličku zaujímavú. Áno. Tak, uvidíme, kde nás dovedie. Točí táto ulička nejak. Vôbec nevieme, komu vojdeme do obývačky. Botanické klasika. Možno aj k botanickej. Sa to volá Záhradná ulica. Máme na výber. Dobre, sme účastníci ankety. Takže otázka znie, ako by ste z pozície vlády riešili ekonomickú krízu? Škrtmi v štátnej správe alebo veľkými verejnými investíciami? To je ťažká dovolenková otázka. Ešte raz. Ako by ste z pozície vlády riešili ekonomickú krízu? Buď škrtmi v štátnej správe alebo veľkými verejnými investíciami? Ako napríklad stavba diaľnic. No tak určite škrtmi v štátnej správe. Tam sú určite veľké medzery. Alebo rezervy, skôr by som povedal. Tak ďakujeme. Prosím. A ešte jedna otázka, že vy ste odtiaľto? Nie, my sme z Košic. Aha, dobre, ďakujem. Takže sme sa zúčastnili aj ankety nečakanej. Už ani neviem, o čom bola. Čo som povedal, vymážeme to. Ale nie, škrty vo vláde, jasné, tam sú veľké, jasné. Nech si tam doškrkajú všetko. Oľaľa, botanická záhrada asi je tu. Takže naša ulička strma nás dovedla, dobré. Botanická záhrada, sme tu dobré. Botanická a vnútri Banická škola. A my sa ideme prejsť do botanickej záhrady. Mohutný strom hneď na začiatku. Vedľa neho ďalší. Dobré kmene to má hromať. No skús ho objať rukami, či ho obopneš. No tak to, koľko takých kristiniek by sme potrebovali? No viac.
Stade toľko vychádza, neviem čo tu je. To je v tom dvore. Toto je Šťavnický nácko. Kristinku zaujíma niečo iné asi. Dáme jej pokoj. Ešte si pozrieme Šťavnický Betlehem. Urobím na video. Tak Kristinka opäť v krčme a dnes asi v poslednej tu zakončíme svoj deň. Vede pomaly 6 hodín. Tak dneska sme toho niečo videli. Aj trochu kultúry. A máme toho dosť však. Máme toho dosť. No je 4
štvrtok, sme predposledný deň v Banskej Štiavnici. Dnešný deň by som nazval v kožuchu na letné kúpalisko, podľa toho, čo hovorí Aladin. No, po tej nočnej búrke Bolo to hrozné. no ale napriek všetkému sa vydáme do sklených teplíc. Možno v bazéne bude teplejšie. Keď vôbec doň vojdeme. No, tak sa vydávame do sklených teplíc. Takže nás nezaskočilo ani zlé počasie. Sme na kúpalisku v sklených tepliciach. Voda má 37 stupňov príjemných. Aj keď vonku trošku prší. Takto je využitá kapacita kúpaliska v sklených tepliciach vo štvrtok. No, a šup ho do krčmy. Takže víkendový bonus, nejde sa domov v piatok, ani náhodou. Počkáme si pekne do nedele, lebo sa vyčasilo však Kristýnka. Áno. Škoda by bolo ísť v takom počasí domov. A je tu čo pozerať ešte. Teraz sme v Štiavnických baniach a urobíme si výlet niekde, ešte nevieme kde. Pozeráme sa na Evičkino jazero. V Štiavnických baniach. A od tohto nádherného jazierka budeme pokračovať na Počúvadlianske jazero. Tak sa hovorí, áno, Počúvadlianske. Lianske, áno. Dobre, ja že počúvadielske. Počúvadlo. Tak povedzme si jazero Počúvadlo. A je to bezchybne. A myslím, že to bude dobré. A pôjdeme niekde tade to hore. Ešte Evičkino jazierko pod nami. A vzadu Štiavnické bane.
Snom každého z týchto podnikov je stať sa Hata titlom. Pohľadkaj ho, Miloško, neboj. Tak. Tam to nebude páčiť. Hotel Topky. Čo Kristinka, aké jazero? Krásne. Tak sa kúpeme. A zima jak v bužni. To, čo pochoduje predo mnou, je nervná Kristinka. Vyberiem kúpať. Ešte niečo pekného povedz. Končím. Na počúvadle sa nám trošku rozpršalo. A my sme v suchučku, takže máme strechu. Je sobota 16. augusta, dneska je posledný celý deň, teda dúfam, že už konečne posledný, alebo bohužiaľ posledný deň našej dovolenky. Nachádzame sa v sedle Červená studňa a skúsime ísť na Paradise a potom uvidíme, čo bude ďalej. Dúfam, že nezmokneme. No, tak počasie je také, aké je. Ale premenlivé, áno, ale zatiaľ to vyzerá dobre. Sa tu rozhliadneme ešte. Kristinka, tak toto stojí za to, nie? Tak to stojí za to. Hej, ani sme nerátali s takým záverom.
Vrch, na ktorom sa teraz nachádzame, sa volá čiste východňarsky, je nad Banskou Štiavnicou. Tá sa volá Tanát. A Kristýnka, tak už vieš, kde si? Tanát. Tanát. Tam by mal byť svätý Antón. Takže toto nie je Tanát, odkiaľ sme sa pozerali a pozeráme, ale sú to Rosiarky. Paradajz je tam. Áno, tady sme išli okolo. Tanát. Tam pôjdeme. To je Tanát. Našu dovolenku sme začali na tajchu Klingera, v podstate ju aj tu zakončujeme.